COVID-19 bol potvrdený už aj u zamestnankyne Mestského úradu v Hlohovci, ktorá bola na vírus počas víkendu pozitívne testovaná. Vedenie mesta realizuje v spolupráci s regionálnym úradom verejného zdravotníctva potrebné opatrenia na ochranu zdravia ďalších zamestnancov a klientov úradu. Zamestnanci, ktorí prišli do intenzívnejšieho kontaktu s testovanou kolegyňou, zostávajú v preventívnej domácej izolácii a budú v najbližších dňoch testovaní. Mestský úrad však nie je na vybavovanie agendy zatvorený. Klientské centrum zatiaľ funguje ako v bežných dňoch a v obmedzenom režime je v prevádzke aj stavebný úrad. Zatvorený je odbor majetku a dočasne bolo prerušené poskytovanie služieb sociálneho taxíka. V pondelok 24. augusta operatívne zasadal i mestský krízový štáb. O ďalšom vývoji situácie, výsledkoch testovania a prípadných nových opatreniach vás budeme naďalej informovať. Miroslava Hankošťáková, Hlohovská televízia.